Jak v sobě objevit ženskost a krásu? Co udělat pro svůj vzhled a styl, abychom si dodali sebevědomí? O tom nám přišla do večerního radiožurnálu dnes povídat Dagmar Gabulová, první certifikovaná koučka stylu pro Českou republiku a Slovensko, která umí měnit životy žen. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. Přemýšlela jste dlouho, co si dnes vzít na sebe, když jste šla do studia večerního radiožurnálu? Musím sa priznať, ani nie. Hlavnou prioritou bolo, aby to bolo veľmi pohodlné, pretože som mala celkom šialený deň, takže chcela som sa cítiť komfortně, pohodlně, ale zároveň krásně. Máte někdy takové stavy, že se díváte do svého šatníku a taky jako ostatní ženy si říkáte, nemám co na sebe? Můžete si to v této vaší profesi vůbec dovolit? Tak naozaj priznám sa, že takéto situácie sa stávajú celkom často, napriek tomu, že ten môj šatník naozaj hýri farbami a rôznymi štýlmi a je naozaj celkom pestrý a široký. Ale bohužiaľ, častokrát sa tiež aj ja zobudím s takouto náladou, že už som unavená z toho, čo tam mám a vyberám, čo nového by som obliekla a čím okúzila svet. A jak se vám to vždycky podaří změnit, tak to nám poradíte v našem vysílání. A dnes tedy hodinu před půlnocí budeme mluvit o módě, sebevědomí a samozřejmě i ženské kráse. Jenom připomínám, že naším hostem je Dagmar Gabulová. Dagmar Gabulová, koučka stylu, je hostem večerního radiožurnálu. Když jste byla malá holka, taky jste si od mámy půjčovala šaty a boty a dívala jste se na sebe do zrcadla? Áno, presne tak. A mala som to šťastie, alebo mali sme to šťastie, že sme mali v tej dobe rodinu v Kanade, takže sme mali krásne šaty, farebné šaty a krásne topánky a to bolo naozaj to, v čom som taktiež vyrastala a čo patrilo do tých mojich hračiek, pretože ja som zbožňovala nielen svet Barbie a obliekať bábiky Barbie, ale taktiež som zbožňovala sa sama prezentovať pred zrkadlom, takže na to som využívala šaty a topánky z šatníku mojej maminy a naozaj som si to užívala a myslím, že to má vplyv na mňa až doteraz. No, musím říct našim posluchačům, že jste velice atraktivní mladá dáma. A tak se musím hned zeptat, vy jste někdy uvažovala o tom, že se třeba zúčastníte nějaké Miss Krásy nebo vůbec třeba o té kariéře modelky? No neviem, či uvažovala, minimálne som o tom snívala, pretože vždy ma tento svet krásy fascinoval a neviem ani prečo, jednoducho mňa krása ako taká lákala odjak živá, či krásne veci, krásni ľudia, krásne oblečenie, jednoducho krása pre mňa veľmi veľa znamená v mojom živote a ten svet módy bolo to prvé, s čím som sa stretla po tom svete tých bábik a Barbie. Takže som naozaj veľmi pozorne sledovala všetky súťaže Miss a stále snívala pred televízorom, že možno raz a ja zoberiem tú odvahu a budem mať to sebavedomie, aby som vôbec sa zúčastnila také súťaže alebo išla skúsiť to šťastie. Nikdy sa to nestalo, pretože som tú odvahu ani to sebavedomie nemala v tej dobe a taktiež som nemala výšku na to. Takže to boli tie faktory, ktoré mi bránili v uskutočneniu toho sna. Ale zostalo to vo mne aj naďalej a teraz môžem povedať, že s miskami pracujem a práve s niekoľkými výherkyňami Českej Miss chodíme nakupovať, pomáham im so šatníkom a s obliekaním, takže som šťastná, veľmi vďačná, že tie misky zostali v mém životě naďalej. Ale ještě, abych se vrátila k tomu vašemu dětství, nebo lépe řečeno potom asi už k těm studiím. Co vy jste nakonec v Bratislavě vystudovala? Ja som študovala marketing na Ekonomickej univerzite v Bratislave, pretože vtedy bol to celkom nový obor a taktiež vyzeralo z toho názvu a z toho pohľadu vonkajšieho, že to bude celkom kreatívna práca. A ja som vždy chcela pracovať s ľuďmi a chcela som robiť niečo kreatívne. Takže som si povedala, že ten marketing to bude to, kde budem môcť sa sebe realizovať v tomto smere. No a musím povedať, že keď prišla tá prvá skutočná práca po vysokej škole v marketingu, tak som zistila, že veľa tej kreatívy tam nie je. A ani veľa tej práce s ľuďmi, ale skôr je to o číslach, o tabulkách, o kalkuláciách, Exceli a tak ďalej. A to naozaj nie je môj svet. Svet čísel nie je to, čo ma láka a fascinuje. Takže som hľadala ďalej. A našla nakonec? A našla som nakoniec to kreatívne, hoci to nebola hneď móda, ale boli to interiéry a interiérový dizajn, takže to bol ten krôčik alebo medzikrôčik k móde. A keďže som práve v Brne, kde som sa presťahovala po Bratislave,
začala zariadovať svoje prvé vlastné bývanie, tak som prišla do bližšieho kontaktu s farbami, so štýlmi, materiálmi a s interiérovými doplnkami a povedala som si, že to je niečo, čo ma naozaj naplňa, čo ma baví a najmä keď som to porovnala s tým časom, ktorý trávim v kancelárii a naozaj sledujem ten čas, kedy už budem môcť ísť domov a potom ten čas víkendy alebo po večeroch, kedy som zariaďovala ten byt a chodila po obchodoch s týmito produktami interiérovými, tak som mala pocit, že ma to nabíja, že mi to dáva zmysel, že niečo tvorím a hlavne vidím výsledok svojej práce. A robilo ma to šťastnou a mala som pocit, že to je to, čo je správne pre mňa. Takže netrvalo dlho a z monotónnej kancelárskej práce som odišla a založila som si také menšie, zo začiatku dekoratívne štúdio dekorácií a neskôr sa to rozvinulo až na štúdio interiérového dizajnu. Já jsem se dívala na váš životopis a je tam taková zmínka, že jste žila v Singapuru. Co vás tam zavedlo? Zaviedla ma tam láska. Hoci partner je Slovák, obidvaja sme Slováci, ale išiel študovať do Singapuru MBA a keďže sme sa len veľmi krátko predtým stretli v Bratislave, tak sme si povedali, že sa pustíme do toho naplno a nebudeme strácať čas a pôjdeme spolu žiť okamžite. Takže sme odišli z Bratislavy do Singapuru asi po mesačnej známosti, takže bolo to veľmi riskantné, veľmi odvážne a všetci sa naozaj divili, prečo sa do toho púšťam a idem na koniec sveta s niekým, koho vlastne vôbec nepoznám. Ale nakoniec to veľmi dobre vyšlo a sme si ujasnili, že naozaj je to to, čo chceme a čo je to správne. Takže sme strávili spoločne rok v Singapure a v rámci MBA prostredia a taktiež sme mali možnosť cestovať a spoznať svet aj z úplne inej perspektívy. No nakonec jste poznala také velice intenzivně Londýn, kde jste právě studovala styl. Stala jste se tedy koučkou a jak ta studia probíhala a co všechno jste musela zvládnout, tak o tom budeme ve večerním radiožurnálu mluvit za chvíli. Jak už jsem řekla, Dagmar Gabulová je první certifikovanou koučkou stylu pro Českou republiku a Slovensko. Studovala jste v Londýně, tak mi prosím vysvětlete, jak ta studia vypadají. Co jste musela absolvovat, jak dlouho to trvalo, co jste se tam naučila? Tak v prvom rade musím povedať, že to naozaj bola úžasná skúsenosť. Ja som vždy túžila študovať v zahraničí a keďže som do tej doby mala skúsenosť iba so štúdiom na Slovensku a v Bratislave, tak môžem povedať, že naozaj to štúdium v Londýne bolo veľmi praktické. Samozrejme ide aj o ten predmet, že sme neštudovali ekonómiu a marketing a tak ďalej, takže nebolo to o poučkách, o členeniach, ale bolo to skôr veľmi k veci, veľmi praktické. Preto aj to štúdium trvalo 1 rok, pretože za ten 1 rok človek naozaj stihne absorbovať z tejto praktickej časti oveľa viac a najmä má možnosť si to v priebehu toho štúdia vyskúšať. Takže naše predmety boli farby napríklad. Farebná typológia, ako vôbec človeka nejakým spôsobom zaradiť do farebných skupín, aké farby sú pre neho najlepšie, ako vlastne spoznáme, či nás farby rozžiaria, alebo či nám škodia, skôr nás ako potlačia do úzadia, ako pracovať individuálne s každou postavou a siluetou, či ženskou alebo mužskou a vlastne ako nájsť taký ten unikátny, jedinečný štýl každého človeka. A potom napríklad veľmi zaujímavé a praktické veci týkajúce sa, ako vôbec triediť šatník, ako zistiť, či tie veci a tie perly, ktoré tam máme, či sú tie správne pre nás, alebo ako ho vyradiť, vytriediť a ako vôbec efektívne nakupovať. Pretože určite dámy, nielen dámy, ale aj páni vedia, že keď vôjdeme do obchodu, tak naraz je tam strašne veľa vecí, všetkých farieb, všetkých rôznych strihov a štýlov a keby sme to chceli všetko vyskúšať, tak naozaj nemáme na to čas ani energiu. Ale ľudia nie sú naučení, nevedia, ako sa správne orientovať v obchodoch, ako tam hľadať tie správne kúsky pre seba a čo vlastne môžu ignorovať. Takže tým pádom bolo to naozaj veľmi praktické, čo ma aj donútilo k tomu, aby som si to hneď v priebehu toho štúdia skúšala na kamarátkach a dizajnovala si taký ten svoj program a systém a vedela, čo funguje, ako ľudia na to reagujú, takže bola to veľká zábava. Předpokládám, že tam asi vás učili módní návrháři? Aj módní návrhári, vizážisti, takže rôzne umelci z tohto módneho sveta. A závěrečné zkoušky probíhaly jak? Že vám přivedli nějaké dámy, nějaké ženy různých tvarů, měli různé barvy vlasů a vy jste museli vybrat pro ně oblečení? Nie tak, bola to jedna praktická štúdia. To znamená, každý sme si mali vybrať jednu konkrétnu klientku alebo klienta zo svojho okolia, takže sa to vlastne realizovalo tu v týchto podmienkach v Prahe, keďže som žila v Prahe v tej dobe, takže som si vybrala jednu kamarátku, na ktorej som vlastne celý ten proces, ktorý som si v priebehu štúdia nadizajnovala, tak celý proces sme spoločne absolvovali a
zachytili sme jej verziu before, to znamená tú pôvodnú, predtým, keď bola oblečená ako klasicky sa obliekala celá do čierneho, neforemné oblečenie, takže naozaj sme zachytili tú podobu, ktorá v skutočnosti bola. A potom sme prešli celý ten proces od farebnej typológie, od identifikácie postavy, štýlu, triedenie šatníku, až potom spoločné nákupy a zachytili sme verziu after, čiže tu po. A celá táto štúdia sa potom vlastne prezentovala v Londýne v škole. Jaký je vlastně rozdíl mezi tím být první certifikovaná koučka stylu a mezi tím, co to jsou stylisté, kteří tady opravdu jsou a také chodí do těch obchodů, vybírají pro určitý typ ženy oblečení. Jaký je v tom základní rozdíl? Štylistov je veľmi veľa, nielen v Čechách, ale aj na Slovensku, respektíve na celom svete je to veľmi populárna pozícia alebo funkcia a určite aj veľmi prínosná, takže je skvelé, že naozaj ľudia, ktorí to majú v oku a ktorí sú kreatívni a moda ich baví, tak chcú sa o to podeliť aj s ostatnými a pomáhajú im ako s oblečením alebo s trendami a s nákupmi. Ten rozdiel medzi štylistom a style coachom alebo coachom štýlu je naozaj veľmi viditeľný a to najmä v tej praktickej stránke, pretože štylista vás zoberie do obchodu nakupovať a oblečie vás podľa posledných módnych trendov. Takže to, čo teraz momentálne v tejto sezóne v obchodoch je, podľa toho vám vyberie nejaké veci, ale už s vami sa nepodelí o to, prečo vás obliekol práve do oranžovej a nie do modrej napríklad. Prečo zvolil práve také strihy alebo štýl oblečenia. Čiže je to viac menej, ten výsledok toho je ten, že odídete síce s nejakými peknými kúskami, ktoré sú práve teraz síce trendy, ale o pár mesiacov už nemusia byť, ale vôbec nerozumiete tomu prečo a nič sa o sebe vlastne nenaučíte. Takže do budúcna, keď chcete nakupovať sama alebo chcete sa nastajlovať sama z tých vecí, čo už máte doma, tak naraz ste stratená a je väčšia pravdepodobnosť, že sa vrátite k tým stereotypom z minulosti, napríklad k tmavým farbám alebo k nesprávnym strihom, pretože to je taká tá istota, ktorú poznáte a nemáte toľko odvahy experimentovať, pretože tomu nerozumiete. Pričom style coach ľudí vzdeláva. Je to taký učiteľ v oblasti štýlu, takže vlastne mojou prácou je ženy učiť, aby pochopili, ktoré farby ich rozžiaria, ktoré farby pre nich fungujú a ktoré naopak im škodia, ako funguje ich postava a ako sa vôbec v obchodoch orientovať, aby nachádzali v tom tie správne kusky pre seba. Říká náš dnešní host Dagmar Gabulová a o módě budeme mluvit i po 11:30. Někde jsem si přečetla, že kupujeme pro sebe něco, co se nám líbí na kamarádce nebo na kolegyni. Občas míváme takový naléhavý pocit, že máme sice plný šatník, ale přesto nemáme co na sebe. A prý dokonce 20% našeho šatníku nosíme a zbytek odpočívá ve skříni. Je to tak? Je to veľmi správne, takže veľmi dobre ste si to naštudovali. A naozaj je to pravda najmä v prípade nás žien, pretože máme vo zvyku kupovať veci, ktoré nás oslovia napríklad na modelkách v časopisoch alebo vo výlohe, alebo len tak sa nám zapáčia v obchode. A povieme si, že to je tá naša napríklad obľúbená farba. A takú by sme chceli mať v šatníku. Lenže už si neuvedomíme, alebo sa už nepozrieme na to, či tá daná farba nám pristane. Či nás rozžiari, alebo naopak, či nás utlmí, alebo nám spôsobí nejaké nedokonalosti pleti a tak ďalej. Takže naozaj nie sme zvyknutí ladiť oblečenie k nám samotným, ale ladíme iba outfity. Čo je super, je to dobré ako prvý krok, ale naozaj potrebujeme si uvedomiť, že ten outfit alebo jednotlivé kúsky oblečenia potrebujú ladiť najmä s nami. To znamená s nejakou našou prirodzenou farebnosťou, s našou siluetou a aktuálnou postavou a krivkami, ktoré máme a s našou osobnosťou, životným štýlom a tak ďalej, pretože všetci sme sa narodili s nejakou prirodzenou farebnosťou, nejakými inými danosťami a tak ďalej. Takže potrebujeme podľa toho si vyberať aj tie kúsky. A potrebujeme naozaj voliť to, čo pomôže nám byť sami sebou, v čom sa budeme cítiť komfortne a nielen to, čo vyzerá výborne napríklad na našej kolegyni. Pretože ona evidentne môže mať nielen úplne inú farbu vlasov, očí, pokožky, tón pokožky, ale taktiež iné záujmy, prípadne vek alebo životný štýl.
Mně se asi na té vaší práci líbí to, že vy dokážete podtrhnout osobnost té ženy. Někdo nemá tu odvahu změnit šatník, třeba touží potom být elegantní, ale ten krok neudělá. Ale na základě, vy děláte samozřejmě nejenom rozhovor, ale i dotazník s těmi vašimi klientkami, tak vlastně zjistíte, jaké mají touhy a pak to vlastně ladíte. Takže vaším cílem a vaší snahou je podtrhnout hlavně osobnost té ženy. To znamená, ne abychom všichni nosili gumáky, protože je to právě módní, ale abyste našla pro ty ženské křivky ten správný styl. Áno, je to tak. Naozaj môjim cieľom nie je vytvárať ďalších otrokov módy alebo klonovať ľudí, ale skôr vytvárať jedinečných ľudí alebo odkrývať tú skutočnú krásu v každej žene a tú jedinečnosť, ktorá je naozaj v každom z nás. A naozaj som šťastná, že toto môžem robiť, pretože je to niečo unikátne a mne to dáva veľké náplnenie vidieť, ako mi ženy kvitnú pred očami, ako sa z nich stávajú zdravo sebavedomé dámy, ktoré rozumejú tomu, čo im pristane, čo im slúši a čo môžu už navždy ignorovať. Zase na druhou stranu pracovat s modelkami, se celebritami, to asi zase není možná moc těžká práce, ale když za vámi přijde žena, která se dostala třeba do nějaké firmy na určitý post a chce opravdu dobře vypadat, tak ta práce s ženou, která neměla tolik času se sama sobě věnovat, je asi daleko těžší a možná je to i pro vás výzva. Je to výzva a je to úžasné zadosť učinenie pracovať s reálnymi ženami. Ja som naozaj pyšná na to, že pracujem s reálnymi ženami, pretože každá príde s nejakým príbehom. Sice najskôr, kým sa nepoznáme, je to o tom, Dagmar, pomôž mi s mojim šatníkom, potrebujem dokúpiť nejaké kúsky do novej sezóny alebo potrebujem zadefinovať a nájsť ten svoj štýl, ale za tou prvotnou prosbou je vždycky nejaká iná potreba, taká trošku skrytá, ktorá je medzi riadkami a ktorá sa vyskytne až neskôr, a to je napríklad chcem si nájsť partnera, chcem povýšenie v práci, alebo chcem zmeniť okruh svojich priateľov, chcem zmenu vo svojom živote. Takže tá zmena na povrchu, tým oblečením, zmena farieb, šatníku a tak ďalej, potom prinesie aj tú zmenu v samotných životoch. Když tak cestujete po světě, tak které místo nebo které město je vám blízké právě tím, jak se tam oblékají ženy? Posledný víkend som strávila v Paríži, vo Francúzsku, a bola som naozaj veľmi očarená, pretože som tam nebola posledný rok. A bolo to naozaj veľmi farebné. Takže to, čoho som odchádzala z Prahy, to znamená taká tá už trošičku pochmúrnejšia, šedá, čierna móda, ktorá už panuje v obchodoch od začiatku septembra. Sice panuje aj v Paríži, ale ulice sú úplne iné. Ulice sú naďalej farebné, aj keď už sú to také tie podzimnejšie oblečky, ale stále vo výrazných farbách. Ľudia sú usmiatí, živí a tá živosť a taká tá energie cítiť nielen navonok z toho oblečenia, ale naozaj z tých ľudí. Takže Paríž je skvelé mesto na nabitie energie, aj na nákupy a hlavne na tú inšpiráciu, ako zostať svieži aj farebný počas celého roka. Když jste žila v Singapuru, tak také jste se samozřejmě dívala na tamní módu, tak jaký ten dojem jste z toho měla? No v Singapure prekvapivo tá moda je veľmi pohodlná, alebo taká ležérna na jednej strane. A potom je druhý taký protipol, kedy tá moda je veľmi luxusná, veľmi možno extravagantná miestami a drahá. Takže to sú také tie dva extrémy, kedy takí tí bežní ľudia v metre, na uliciach chodia naozaj v balerinkách, v teniskách, v džínsach a nejakom tričku. Najmä teda tí mladí ľudia, ale je to veľmi také pohodové, ležérne. A potom, keď idete večer napríklad do reštaurácie alebo skôr ten nočný život je už potom zase veľmi, veľmi šik, shiny a taký luxusný. Jak se vám líbí takovéto předepsané oblečení, když se jde třeba do klubu nebo do společnosti určité, že už lidé vědí, jak se obléknout, aby skutečně tam dobře zapadli a dobře vypadali? To zapadli je naozaj výborné slovo, pretože to nám umožňuje sa cítiť pohodlne a príjemne v danej spoločnosti. Takže taký ten dress code predepsaný, ktorý je na pozvánkach, je veľmi nápomocný na jednej strane, keď človek vie, čo pod tým názvom má čítať a čo tam vlastne, čo to znamená, ten konkrétny dress code, pretože naozaj potom nám to zabezpečí, že zapadneme do tej spoločnosti, cítime sa súčasťou a vieme, kam prichádzame, ale ak necháme ten dress code náhode a oblečeme sa
iba pohodlne, za to, že tie džíny sú súčasťou našeho každodenného života, tak častokrát je to potom nie veľmi priateľné a človek nezapadá. Nakupujete tady v těch nákupních centrech, kterých je tady pravda hodně, anebo raději odjíždíte do zahraničí za nákupy? Ja osobne uprednostňujem nákupy a inšpiráciu v zahraničí. Našťastie mám to šťastie, že môžem veľa cestovať, takže to je skvelé aj na to, aby som sa mohla zase vzdelávať v tomto smere, inšpirovať a prinášať zase nejaké novinky späť do Českej republiky a na Slovensko. A taktiež som trošku limitovaná nákupmi u nás, pretože chodím nakupovať s klientkami. A keď idem nakupovať s klientkou, tak celá tá moja pozornosť sa sústreďuje iba na ňu a všetky tie kúsky doporučujem jej. Preto už pre mňa tu bohužiaľ nič nezostáva. A také nemůžete říct, sluší to jí, bude to slušet i mě. Áno. Tak tolik pro tuto chvíli náš host z večerního Radiožurnálu. Pokud byste měli nějakou otázku, můžete nám do studia zatelefonovat. Naše čísla 221 552 155 nebo 221 552 255. Obecně řečeno dá se říci, které máme takové největší prohřešky, když sledujete třeba mladé dívky, které jdou po ulici a říkáte si, tohle by si neměla ta holčina vůbec vzít na sebe. Máte nějakou takovou škálu takových prohřešků, kdy si říkáte, tohle ne, tohle už ne, opravdu? Tak nielen mladé dievčatá, ale vo všeobecnosti ženy z mojej skúsenosti majú tendenciu si kupovať o číslo až o 2 väčšie veľkosti, než v skutočnosti potrebujú. Pretože my ženy máme taký ten svoj kritický pohľad a skôr hľadáme tie chyby a nedokonalosti a čo máme väčšie a čo by sme mohli zmeniť na sebe, ale už zabúdame vidieť tie prednosti, tie pozitíva a tie pekné stránky. Takže potom naozaj ten styling alebo tie outfity, ktoré samé si vytvárame, sú skôr o tom, potrebujem zakryť široké boky, potrebujem zakryť brúško a tak ďalej. Takže to oblečenie je skôr voľnejšie, neforemné, čo na jednej strane možno im dáva ten komfort, že ostatní to nevidia, ale už si neuvedomujú, že to voľné oblečenie neforemné pridáva častokrát až 5 kg naviac. Stejně tak, když si, řekněme, silnější žena pořídí pruhované triko, to také asi ten efekt takisto je opačný, pretože akékoľvek prúžky, štvorčeky, ornamenty alebo akékoľvek potisky pridávajú opticky na viac kila a rozširujú. Takže je veľmi dôležité si uvedomiť, kam vôbec tieto typy oblečenia obliekame. Takže ak máme široké boky, plné stehná, tak nebudeme nosiť vzorované, kvetinkové a bledé nohavice alebo suknie, pretože tie pritiahnú oko okolia práve na tú našu kritickú partiu a ešte naviac nám ju opticky rozšíria, ale budeme práve tieto partie zahalovať skôr do tmavších, jednofarebných odevov a tú časť tela, ktorú máme najmenšiu, najštíhlejšiu, najchudšiu, tu už môžeme odievať do krásnych farebných žiarivých kuskov a rôznych potiskov. Některé silnější ženy samozřejmě preferují hlavně černou barvu protože jak si opticky zeštíhluje jejich postavu, což je pohled správný. Je to pravda, tento efekt čierna spôsobuje a naozaj každá žena verí, že čierna je pre všetkých, pretože je univerzálna, veľmi ľahko sa ladí, zoštihluje, je biznisová a tak ďalej. Ale na druhej strane nám pridáva vek, robí nás smutnými a pravdou je, že čierna pristane iba ženám, ktoré tú tmavosť v sebe majú. Takže majú tmavé oči, tmavé vlasy, prípadne majú tmavšiu sniečú pokožku, aby tá čierna mala na čo nadviazať. Keď si čiernu oblečie blondínka alebo červenovláska, ten efekt je absolútne opačný a ju to, ako ja hovorím, zabije alebo prebije a tá čierna je príliš ťažká, príliš silná a tým pádom, keď takáto žena vôjde v čiernych šatách do miestnosti, tak to okolie v prvom momente vníma tie šaty a potom až tú nositeľku, čo je nesprávne. Pretože na prvom mieste máme byť my, naša postava, naša osobnosť, naša charizma a potom až všetko ostatné okolo nás a farby, ktoré nosíme. No ale když teď půjdeme v nejbližší době do obchodních domů, tak je pravda, že s blížícím se podzimem a zimou tam najdeme spíš takové tmavší kousky, jako kdyby se na tohle období teplé, světlé barvy vůbec nehodily. Zabúda sa na to, je zaužívané, že také tie odvážne, svieže farby sú vhodné iba na jarné a letné obdobie, keď je farebne a krásne vonku a ako náhle tie ulice a mesto sa odejú do šedivých farieb,
počasia a sú viacej také pochmúrnejšie, tak presne tieto farby sú nám aj ponúkané v obchodoch a potom vnímame celé to okolie také veľmi smutné, pochmúrne a šedivé. A ak aj čierna, tak v poriadku, ale vždy ju potrebujeme nejakým spôsobom rozžiariť alebo spestriť. Takže čierna napríklad v spodnej časti tela neurobí takú škodu, ako keby sme mali čiernu pri tvári. Hej, takže keď tak radšej čiernu sukňu, čierne nohavice a doplniť ju nejakým farebnejším topom alebo sáčkom. Ak tá čierna naozaj pri tej tvári musí byť, že máme nejaký super obľúbenú halenku alebo top, tak potom voliť nejaký farebný šátok napríklad, alebo vhodné doplnky, vhodné šperky, ktoré tú čiernu trošičku oddalia od tej našej tváre a osviežia. Kdo je třeba podle vašeho názoru nejlépe oblékanou, no i když řeknu nejlépe, jednou z nejlépe oblékaných žen? Nemusí to být samozřejmě někdo z naší republiky, ale když se třeba porozhlédneme po světě. Po svete je to určite Michelle Obama. Som častokrát ju spomínala v rozhovoroch, pretože je to dáma, ktorá má vkus, ktorá má svoju osobnosť a stojí si za ňou. A to je cítiteľné aj z toho jej šatníka, naozaj tie štýly, ktoré volí. Samozrejme má na to tým ľudí, takže nie je to čiste iba jej práca, ale dokážete svoje modely nosiť. Sú to farebne výrazné kúsky, elegantné, ale stále ženské. Takže je to naozaj dáma, od ktorej sa môžeme učiť. A co v naší republice? Taktiež som už odpovedala na túto otázku a stále mám tú istú odpoveď. Simona Krajnová. Simona Krajnová, ktorá taktiež je dámou, ženou a vie sa veľmi krásne obliekať, aj keď je to častokrát čierno-biela kombinácia, prípadne čierna farba a je blondínka, takže nebala by ju nosiť. Ale vie to nejakým spôsobom vždycky nejak veľmi šik a zaujímavo, štýlovo doplniť ten outfit, takže baví ma. Simona ma baví. Proč vás nebaví třeba, nebo možná, že to není správné sloveso, ale proč se třeba nevěnujete mužské módě? Mužská móda. Tak mužská móda u nás v Čechách a na Slovensku je trošku limitovaná, čo sa týka výberu v obchodoch. To je jedna vec. A druhá vec, páni u nás stále ako keby majú pocit, že ich sa to netýka. Ženy, samozrejme, každá z nás chce byť krásna, nielen navonok, ale krásne sa aj cítiť, takže tam tá potreba je automatická. A keď sa stretávam s mužmi na rôznych konferenciách a si všimnú, že tam niečo robím s farbami a na ženách skúšam rôzne farebné palety, tak potom cez prestávku, keď už sa to tak trošku ako uklidní a už tam nie je toľko tých žien, tak pristúpia aj muži a sa opýtajú, ako čo to tu robíte a to by ste mohla aj mne poradiť, aké farby mi pristanú. A sú veľmi prekvapení, že vlastne toto poradenstvo sa týka aj mužov, že aj muži majú svoje farby, svoje správne strihy pre danú postavu a svoj štýl a taktiež triedenie šatníka, spoločné nákupy so style coachkou sú možné aj v prípade mužov. Lenže naozaj zatiaľ je to v tej fázi, že sa zaujímajú, pýtajú a s radosťou prihlížejí. Tak děkuji rozhodně za inspiraci, kterou jste nám tady přinesla do vysílání večerního radiožurnálu. Všem můžeme popřát barevný podzim i barevnou zimu. Tak zase někdy příště naslyšenou. Jenom vám připomenu, že naším hostem byla Dagmar Gabulová a mluvili jsme o ženské kráse, o sebevědomí a vůbec o módě. Mějte se hezky a naslyšenou. Naslyšenou. A vám našim posluchačům dobrý večer anebo dobrou noc s radiožurnálem.